Karat! Karat! Musíš mi pomôcť. Moja dcera Desana sa vrátila. Niekto jej počaroval. Kto? Neviem. Bludičky, lesní duchovia z moci. Ty by si to mal vedieť, nie ja. Možno. Musíš jej pomôcť. To kúslo z nej treba sňať. Čo na to potrebuješ? Čistec? Hrivny. Vybral si hrivny, kováč. Uplietol si celé hradisko. Zadarmo to nebude. Dobre. Dobre. Ako inak? Tam je. Tam je. Dievča je v poriadku. Je to preč. Čo to bolo? 3 hrivny. Je ti lepšie? Je.